Celý čas sa tu snažíme udobriť Bohuška, ale tú najlepšiu príležitosť si práve nechal odísť. Ty čo tu táraš? Čo je Bohuš závislý na džemoch, alebo čo? Nie, nie je závislý na džemoch, ale tá malá, tá Ivanka, tá... Jo, tá bola ešte horšia, jak tá ukecaná, len tam sedela a gúlala očami. A ja viem presne, prečo gúlala očami. Ale celá tá ich rodina je divná, hej? Teda... Až na Mariku, tá jediná je normálna. Nie, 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 že by sa mi páčila, lebo už vidím, ak ma zase chceš upodozrievať. Nie, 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 tak tá malá s tými očami. Tá sa páči nášmu Bohušovi. No. To prečo si mi nepovedala skôr, kým tu ešte bola? Však celý čas som na teba mrkala. No, ja som si myslel, že ma balíš. Ty, počuje, ale to je skvelé, že náš syn konečne má babu. No. Aj keď je z divnej rodiny, ale lepšie ako nič. No tak áno, prosím, tichšie, aby nás nepočul. Takže on sa tu celé dni modlí a popri tom má frajerku. Ja som nepovedala, že má frajerku, ale niečo medzi nimi je iskrý to. No, jasné, lebo je brhul, nie? My to máme v krvi, po nás babi idú. No, no, no. Počkaj, Darina, asi si tým istá. Akože ona chce jeho, on chce ju. Tak počúvaj, to je geniálne. To vyzerá, že čo skoro vyzlečí ty kniazské háby. Nepredbiehajme, ale je to na dobrej ceste. Darina, my konečne oženíme nášho syna. Konečne sa nebude musieť hambiť za to, že je farár. Ja sa nehambím za to, že je farár. Lepšie je byť slušným kňazom ako nejakým neverným capom. Však... Darina, vieš, ako dlho som si myslel, že nie je normálny. Ale on je! Áno. Prosím ťa, len teraz to nepokaz. Treba ísť na ňo citlivo, jemne. Musíš mu byť oporou a nie nejaké sprosté keci. Jasne. Bohuš! Milan! Bohuš! Práve som sa dozvedel, že si normálny! Že ideš po babách! To je idiot!